Pred 100 rokmi vzniklo vo Vašci poľovnícke združenie Kriváň. Obyvatelia obce vnímajú pozitívne aktivity poľovníkov. Tí sa starajú o voľne žijúcu zver v revíri s rozlohou takmer 6400 hektárov. Naši občania žijú s tým od mala. Už či sú poľovníci, či nie sú, ale stále je to také, že sme v nejakom povedomí a tá spolupráca alebo toto spolužitie je veľmi dobre. Snažíme sa im vyzvu stretiť, kdežto niekedy nám urobia zveri škodu na poľnohospodárskych plodinách, ktoré sa snažíme nejakým spôsobom ochrániť, ale vždy nám to nejakým spôsobom prepáčia a nejakým štýlom to vieme kompenzovať. Keď aj to minimálne, myslím si, že aj dnešnou akciou si chceme uctiť tých našich spoluobčanov, aby vlastne nám tieto vzťahy vydržali ďalších 100 rokov. Vnímam ich veľmi pozitívne, lebo čokoľvek, na čomkoľvek obec participuje, poľovníci sú vždy ochotní nám pomáhať. Aj nám pomáhajú, samozrejme. Dnes sa strihala páska aj nového poľovníckeho domu. Prispela aj obec k tomuto, vyšla v ústretí poľovníkom? Samozrejme, obec budovu starej požiarnej zbrojnice predala za znalecký posudok, takže nie tam nešla do žiadnych závratných výšin. Takže poľovníci nadobudli tú budovu za znalecký posudok a potom si mohli svojou najmä záslužnou brigádnickou činnosťou a samozrejme formou sponzorov a ešte neviem, akým spôsobom si ešte zohnávali tie peniaze, ale vybudovali si to fakticky na kolene. Poviem, ako niekedy, keď sa robila akcia Z, tak presne mi to pripomínalo, že poľovníci sú kolektív, ktorý ešte to dokáže. Pri tejto storočnici sme pripravili poľovnícku výstavu trofejí všetkých medailových, ktoré boli ulovené v rámci 100 rokov. Čím to je, že vážecký chotár je taký úživný, že v podstate tie trofeje tu vedia vyprodukovať také, aké sú tu? Tá klíma, ktorá tu je, naozaj medzi jedným pohorím a druhým, to znamená medzi vysokými a nízkymi Tatrami, nasvedčuje alebo dáva tie podmienky na to, aby sa tu dochovali kvalitné. Hlavne ide o tie jelenie trofeje, pretože sa nachádzame v poľovnej oblasti Jelenej s označením IO26 Vysoké Tatry, hej, ktoré predurčujú túto oblasť aj v rámci tých orografických pomerov na chov jelenie zvery ako hlavného druhu. No a samozrejme popri tom sa tu nachádzajú aj kvalitné druhy, či už diviačej zvery, ale aj tá srnčia populácia, ten srnčí genofond v súčasnej dobe, ale aj v minulosti hlavne je na veľmi dobrej úrovni. Malo to poľovníctvo tu vo Vašci aj predtým nejakú tradíciu? Ako verím, že áno, boli tu tie kniežatá, grofovia, čiže boli to také jednoosobové veci. Hej. Až potom sa to začalo to ľudové poľovníctvo. Nazvime to tak, že to bolo naozaj ľudové poľovníctvo a toto je ten vo Vašci začiatok písania tej éry storočného združenia, čo keď združíme určitý počet osôb a odtedy to ťahneme a držíme to až do tejto chvíle. Tak Važec je v Liptove pojem, pretože už keď sa pozrieme na tie poľovnícke štatistiky, tak nemáme o čom, pretože aj najsilnejšia trofej, či už jelenia, diviačia, ale aj srnčia, pochádza práve z tohto poľovného revíru. Takéto dôstojné podujatie sa inak ako maximálne pozitívne a so všetkým obdivom hodnotiť ani nedá. Ja osobne som skutočne nadšený tým, čo odprezentovali tí domáci, ako odprezentovali celú tú históriu a jednotlivé míľniky existencie poľovníckeho združenia Kriváň tu vo Vašci. A potom následne aj tým programom, či už odborným alebo spoločenským, som skutočne mimoriadne nadšený. Ja tým pánom všetkým vo Vašci, a nielen vo Vašci, ale aj v obvodnej poľovníckej komore v Liptovskom Mikuláši a všetkým ostatným, najmä teda starostovi obce
ale aj sponzorom a mnohým ľuďom, ktorí sa podielali na príprave tejto veľkolepej akcie. Ja im skutočne blahoželám, gratulujem a ďakujem im všetkým za to, že skutočne sa postarali o podujatie, ktoré bude aj vzhľadom na návštevnosť verejnosti, bude určite a celkom iste veľmi dobre a veľmi pozitívne šíri dobré meno slovenského polovníctva.